Zmluva o zabezpečení komunálnych služieb so spoločnosťou Grantner Fatra končí tento rok. Po príprave bolo koncom februára spustené pre zabezpečenie tejto služby verejné obstarávanie na nového poskytovateľa. Ako informovalo mesto Martin, zmenou oproti posledným rokom je rozdelenie verejného obstarávania na 6 oblastí. To znamená, že jedna spoločnosť nemusí zabezpečovať všetky služby, ako to bolo v meste doposiaľ. Celkovo ide o zákazku na 10 rokov v predpokladanej hodnote 61,5 milióna eur. 6 oblastí je rozdelených do zabezpečenia služieb v odpadovom hospodárstve a čistenia verejných priestranstiev. Ďalej ide o starostlivosť, údržbu verejnej zelene či zabezpečenie a rekonštrukciu mobiliáru. Ďalšou zo služieb je vykonávanie zimnej údržby a čistenie šacht uličných pustí v Sakov na komunikáciách mesta. Mesto Martin zverejnilo na svojej webovej stránke upozornenie, že budúci týždeň v čase od 6. do 10. marca bude prechádzať martinskými ulicami 11. mechanizovaný prápor. Prechod mestom je súčasťou výcviku. Mesto prosí obyvateľov a návštevníkov o toleranciu. V Žilinskom kraji bude prijatých na štúdium na stredné školy podľa rámcovej prognózy v nasledujúcom školskom roku 2023 a 2024 spolu 6304 žiakov. Najväčší podiel novoprijatých žiakov tvoria stredné odborné školy, celkovo 72% a gymnázia 23%. Prihlášky na stredné školy sa podávajú do 20. marca. Tento termín je záväzný pre všetkých budúcich stredoškolákov. K najatraktívnejším odborom zo strany žiakov patria odbory z oblasti informačných a komunikačných technológií. Zo strany strategických zamestnávateľov je však v kraji najväčší dopyt po absolventoch v odboroch mechanik, nastavovač, mechatronik, elektrotechnik a mechanik počítačových sietí. V školskom roku 2023 a 2024 sa otvára v strednej odbornej škole dopravnej v Martine nový študijný odbor rušňovodič. Na odborných školách sa môžu žiaci zapojiť do duálneho vzdelávania a tak prepojiť teóriu s praxou. Štatistický úrad Slovenskej republiky v publikácii Štatistiky v regiónoch zverejnil, že sa v roku 2021 v Žilinskom kraji dokončilo 2717 bytov, čo predstavovalo 13,2% celkového počtu dokončených bytov na Slovensku. Vyšší počet mali len Bratislavský a Trnavský kraj. V 5-ročnom porovnaní ich počet na území kraja vzrástol o 43%. Náš kraj má druhý najvyšší počet sobášov, v roku 2021 ich bolo 3600. Viac svadieb má len Prešovský kraj. Vek snúbencov dosahoval pri sobáši u mužov 34 a u žien 31 rokov. V priebehu 5 rokov sa znížila hrubá miera rozvodovosti zo 17 na 14 rozvodov v prepočte na 10 000 obyvateľov.